Dnes sa spoločne pozrieme na veľmi zaujímavú komplexnú hru, ktorá sa volá Airship Conquer the Skies. Poďme na to, milí diváci, ja som na to naozaj veľmi zvedavý, dáme si Conquest, čo by mala byť ako keby najväčšia mapa alebo najväčšie možnosti by tam mali byť k dispozícii, dáme si novú hru. No máme tu milión vecí. Napríklad si môžeme pridať, že spy actions, to znamená, že môžeme niekoho špehovať. Je tu toho naozaj na výber veľa, ale dáme si väčšiu mapu. Napríklad obťažnosť si môžeme nechať easy a ja to hra máps absolútne prvýkrát. Kontinent a archipelago, neviem čo znamená, tu je nejaká pizza, nie? Alebo myslím si, že to je kontinent, ktorý je celý, ako keby väčšinou zem. Že tam nie je moc vody. Je to, mož je to možné. Uh, nechcem to riskovať. Dáme si teda mixet. Necháme si mm. Potom tu máme starting tech. Ten si môžeme nechať na jednotke. Ešte čo tu máme také? Myslím si, že to je všetko. Potom tu máme toto, ktoré je naozaj veľmi dôležité. Toto je asi názov našej zemi, ako sa bude volať. Á, môže to tak byť. Š šo? Není tu čo? A tak to je zlé, kámo. Ediný lulululále. Okej, okay, to nevšímajte. Uh, podľa toho, ako si toto vyberieme, tak platu máme nejaký bonus. To znamená, že keď si dáme napríklad. môžeme mať viacej špionov, máme lacnejšie tieto vecičky, skúsime toto nejako vyklikať, aby sme dostali niečo zaujímavé. Hmm. Toto sa mi nepáči. Incoming from Pillagings. Uh. Research speed, to by mohlo byť. Ojojoj, tak necháme si toto, len sa mi nepačí ten znak, ale ako som povedal, podľa toho, aký znak si zvolíte, podľa toho máte tento bonus, takže musíme mať tento znak. <laughs> Dobre, milí diváci, táto hra je naozaj taká veľmi, by som povedal, že klikácia, taká skoro pomalá. To nie je taká hra, že oh my god, všetko mám. To je proste taká spomalená hra. Takže poďme sa pozrieť, ako to vyzerá. My sme tu na Edinlava, to je naše územie. Potom je tu Guloro, asi Korono potom je tu Pesera, Squamos. OK, to sú nejaké španielské mesta. <laughs> máme tu aj riek, moria. No neviem, Veru, či sme nemali vyskúšať ten archipelago, či ak sa to volalo. No ale nevadí, pre testovacie účely to bude absolútne v poriadku. Tu máme nejaký list, chcem si ho prečítať. Máme tu aj nejaké, by som povedal, že tutoriály. No, máme ich tu až príliš veľa, OK, všetky odklikáme preč toto sme akože my, možno sme to my. Troška sa to aj nám nepodobá, tá postava. No, čiže naše mesta nám dodávajú nejaké peniaze, napríklad Okut nám zarába 7 dolárov, Exika nám zarába 17 a Edy 65. Máme tu nejaký príjem, ktorý je plus 55 a máme 1460 dolárov. No a máme tu napríklad túto špeciálnu vzducholoď kanadského charakteru. Počkaj, čo to je? Môžeme si ju teraz pozrieť, čiže pôjdeme do... Refitu asi? Teraz neviem, možno refitu. Čiže takto vyzerá, milí diváci, naša nejaká hlavná loď. Bojová. Má nejaké tu celkom veľké tieto ja, ja, dust tanky. Ok, nevedel som, že ako to mám pomenovať. A potom tu neviem, či máme aj vôbec nejaké zbranie. Čo je toto? To je nejaká gumipuška špeciálna. To je rifles. Ok, máme tu nejaké rifles. Takže toto je vlastne asi naša ako keby, hlavná vlajková loď, ktorá je teraz v hlavnom meste. A potom tu máme, že ako ďaleko môžeme docestovať a rôzne ďalšie veci. Dobre. Čo budeme robiť? Budeme robiť to, že si nájdeme, že kde je výskum. Tu je výskum. Tak, čo budeme prvé skúmať? No, môžeme si skúmať Explosives, Policajný station si môžeme, alebo Aerial Corps, Harpoon guns Aerial Hussars. To mi znie ako Ariel Husars, niečo, čo by malo pripadávať nepriateľské vojenské sily, že sa tam vyvodia tí husári. Ale nemusí to tak byť. Môže nemusí. Takže poďme sa pozrieť ďalej, čo tu je ešte zaujímavé. Elite Infantry, Ariel Strategy, Free Press, zvýšený research bonus. Jasné, čiže keď poďme do tohto, tak si môžeme zobrať free press. Dobre, takže poďme do tohto, aby sme potom dali možno hneď toto. Ale neviem, či nemusíš vyskúmať tieto všetky, aby si mohol kliknúť na toto. No to sa ešte uvidí, milí diváci, fajnoví. A mohli by sme aj niekomu vyhlásiť vojnu. Pravdepodobne to bude Pesera, komu vyhlásime vojnu. A neviem si pozrieť ich flotilu, akú majú. V každom prípade, milí diváci, toto je veľmi komplexná a veľmi nebezpečná hra. Pretože vy si môžete prísť sem, môžete dať refit a vy si môžete tie lode stavať svoje vlastné svoj vlastnú nejaký, vlastný nejaký design. Napríklad Simple but effective against lightly armored targe, targets. Čiže to je nejaký fázeromet, by som povedal. Nejaký balistický fázeromet. Potom tu máme grape shot cannon. Spray of small cannonballs to throw the light armor and crew, crew alike. Okay, potom tu máme nejaký armor, ktorý sa dá pridať na loď. To znamená, že keby chceme si tu postaviť nejaké... Počkaj, toto je z čoho? Tento armor. Inhibitor. To je lolko? <laughs> ok, to, si nevšimaj. Keďže chceme dať toto, tak to aj nemôžeme dať, hej. Dobre, keďže chceme dať steel, steel wall. A, to tam normálne pridávame, tu steel wall. A môžeme si dokonca editovať aj Windows. To by človek ani nepovedal, že sa to dá. Oh my god, to sme... Ú, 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 tak toto to sa mi nepáči. <laughs> Jasné, čiže my si ju môžeme nejak oplatovať armorovo, tú loďku, ktorú si vyvinieme. No tak to je celkom zaujímavé. Tu na to lívneme bez toho, aby sme niečo saveli a pustíme čas. Milí diváci, fajnoví. Oh my god. No a teraz by ma zaujímalo, že napríklad by sme mohli proti nebezpečnej pesere vyhlásiť vojnu, kebyže chceme. Čo je toto ale? To je niečo zaujímavé. Master Lensmaker. To neviem, čo je. V každom prípade toto nám zarába nejako málo tento okud, tak tu pridáme market napríklad. Čiže možno, že bude zarábať viac, keď tam dáme market. Lebo zarába to iba 7 dolárov, to je veľmi malý príjem na ukut. No a potom veľmi blízko pri nás je Gloru a Uasi. Len ja neviem, že či s nimi chceme akože udržiavať nejaké diplomatické vzťahy. Napríklad s týmito ochkrej by som chcel veľce nadviazať diplomatické vzťahy. Tak poviem, že dobrý deň, pani, Chcel by som vás s vami obchodovať napríklad. Takže pošleme tam delegáciu, alebo ako budem si mi obchodovať? Zatiaľ sme všetky so všetkými v miery. Toto nechcem. Pošlem tam delegáciu. OK. Takže uvidíme. Možno, že oni s nami musia obchodovať. Čo sa deje? Moja reputácia sa zmenila. Okay, reputáciu máme 49. To znamená, že či sme dobrí alebo zlí. To je niečo, ako keby sme boli jak Mordor. <laughs> Samozrejme, milí diváci, toto bude taký spoznávací diel. Potom si môžeme teoreticky po tomto spoznávacom dieli normálne vygenerovať aj novú mapu. Uvidíme, že ako sa to bude vyvíjať, či nás bude táto mapa baviť, pretože mne sa nepáči, že to je strašne veľa vody, ale výhoda je to, že my máme vzducholode. Ale sú tu, môžeš spraviť aj pozemného nejakého ja neviem, dikobraza, napríklad z pozemného, alebo ja čokoľvek môže spraviť aj pozemné. Čiže to by asi cez vodu nevedelo prejsť, si myslím, keď spravíš niečo pozemné. Čo je toto? Gian Black Widow Spiders. To nevyzerá dobre, kámo. Akože ono sa tu dá aj dať nejaký, nejaký monštráč, aby sa tu spawnili. No vidíte, už to zarába 13 dolarov No tak to som vylepšil. Kebyže chceme, môžeme to destrojnúť. To, to nám dá peniaze, alebo nás to bude stať peniaze? Dúfam, že nám to dá peniaze, alebo ináč by to nedalo zmysel. Na čo je toto yodstation? Station? OK. 3 main test cost plus 5 research. Minus 20 unrest. Unrest tu nemáme, takže to ma ani nezaujíma. To je asi dôležité postaviť na nejaké budove, ktorá sa ako keby, ako by som to povedal, uh, že by sme niečo dobili a potom by tam bol unrest, tak by sme to tam postavili, že aby tí ľudia si neprotestovali proti nám. Rozumieš tomu? Dobre, myslím, že táto loď je dobrá, ale mohli sme si spraviť nejakú vlastnú loď. Napríklad pán Prstenov a tri veže by sa volala tá loď. Alebo niečo také, zaujímavé, chápeš ma? Poďme teraz do tej Edinlali a dáme si Dazing Ship napríklad. Tak, toto bude naša loď. Tak? Takže toto bude naša loď. A čo by sme sem dali do tej lodi? No, to je dobrá otázka. Vôbec netuším. <laughs> Potrebovali by sme asi týchto quarters, alebo... Neviem, čo je lepšie. Počkaj, jedno má HP 40 a toto má HP 100, ale to sú tri tieto veci dokopy. Toto má koľko? Maintenance cost 8. Dobre, čiže spravíme si nejaký, kde tu budú akože bývať ľudia. Crew. Tak, môžu byť takto, že tam bude akože 6. Tak, prečo to, čo to, čo to, niečo červené? Nemôžu asi byť nad sebou. To nemôžu sa takto chovať. Dobre, tak týchto vymažeme. Ship is too heavy to fly. Áno? Takto akože nemôžu lietať iba ľudia. To je zaujímavé. Potom budeme potrebovať nejaký pohon pravdepodobne, možno propeller by som povedal. Čiže toto bude motor nejaký. Jasné. Možno tam dá dva motory, možno. Tak. No a oni teraz budú musieť chodiť tam, aby tam mohli akože robiť nejaké... Čakaj, liftuje. Mal suspension. To neviem na čo je, kámo. Myslíš, že to bude lietať? Moja, ja nie som si istý, že to bude lietať. Ale teraz tam môžeme napríklad pridať... Pridať... Akože vy môžete to hrať aj bez toho, aby ste si robili tieto lode. Sú tam nejaké predpripravené, samozrejme. Bridge. Shipped Command Center. To znamená, že tu budú ovládať všetko. Dobre, len oni sa musia dostať hore, po nejakom rebríku. Ten rebrík som ešte nešiel. Structural corridor? Tu je to. Corridor with ladder. Aj tak sa tam nevidia dostať. To, je, to sú aj šupáci. Z nejakého dôvodu mi to nechce povoliť, toto. Dobre, čiže toto je naša loď zatiaľ, by som povedal. Dobre, neviem, čo znamená toto, že to je také červené. Je ja, počkaj, už tomu rozumiem. Oni sa musia z a vedieť dostať hore. <laughs> to je logické. Čiže aby ja mohli to mať takto. Rozumieš ma. Ok, učíme sa záchodu, milí diváci. to sú nejaké dvere, ktoré keď niečo vybuchne, tak sa tam môžu, môžu si niečo vymysleť. A teraz si to môžeme dať nejaké rifles napríklad sem. Tak. Ako taká bojová loď samozrejme. Tu sa dáme koridový leder, tak. Čiže to, to máme bojové systémy, čiže ship is overload heavy to fly. Okay. Čiže čo potrebujeme ďalšie? Potrebujeme niečo, aby sme to poháňali, by som povedal. Čiže resources a potrebujeme coal store, podľa mňa. Oh my god, to je nejako veľa. Small coal store bude stačiť. Počkaj, prečo to nefunguje? Dáme to... to sem. Loď nemá ani náboje. Tak potrebujeme aj ammo store. Ship is too heavy to fly. Dobre, potrebujem možno aj toto. Musím sa aj uskladňovať nejaké vecičky. Potrebujem aj ammo store. No ten dáme kde? Sem sa nemestí. Jaj, toto nepôjde takto. Mm -hmm. Čiže kebyže chceme, tak počkaj, to vymažeme, dáme tam Amostor. Tak. Supli Hedges. Dá sa to tu nejak aj vyhľadávať, že som si našiel, čo je Supli Hedges. Supli Hedges, neviem čo to je, ale je to veľmi, veľmi zaujímavá hra toto by som povedal. že môžeme mať aj nejaké plachty, takže môžeme ísť na vodu asi. Kanóny, mortári, to je úplne, že super hra, kámo. A to ešte nemáme vyskúmané nejaké veci, lebo sme dali skúmať. Tam v tých vyskúmaných veciach máš proste nové technológie, ktoré sú lepšie a lepšie. No, čiže toto máme niečo, keby sme potrebovali niečo opraviť. Len... Ja neviem, či nepotrebujeme... Dá sa toto nejako skopírovať? Že sme to si dali druhýkrát? Ten propeller? Možno, že keď dáme sem. A teraz by sme potrebovali, možno toto posunieme takto. To nepôjde, neviem z jakou dôvodu, fajn. Lebo tí ľudia sa nevedia dostať teraz asi do tých motorov. Ja nepotrebujem aj toto, ako keby. Možno to potrebujeme, aj uvidíme. Aby sme sa vznášali. Ináč už máme všetko, čo by sme potrebovali, tie základné veci si myslím. A... Potom... Kde sme mali tie vecičky, počkaj. Lift, command and crew, basic Možno ani počuť myšku, lebo ja to si, s ňou robím také zvuky nepríjemné, by som povedal. Keby, keby sme dali takto. Cannot give commands to ship. Nemám ja asi to command centrum. Môže byť, že to potrebuješ. Čiže potrebuješ toto? Aha. A už potrebujeme vás Supply hečeť, za normálne tá loď bude funkčná, milí diváci. Loď šňupací tabak bude pripravená. Hehehe. Len neviem, čo sú, neviem, čo sú supply Čo to má znamenať? Čo to ako je keby je? Že potrebujeme... Čo? Počkaj, ono nám to ukazuje vlastne, tá hra nás, snaží sa nám pomôcť. To znamená, že Rainforce Supply si môžeme dať napríklad. Čo to znamená, neviem, ako dáme si to sem elements are not accessible. Preči, dali sme to hore. Jo, cargo do, dáme sem. Kámo, nová loď, pripravená bojovať. Hohohoho! Nie je to krásna loď. Milí diváci, nezavňujte mi do komentárov povedať, že to je krásna loď, samozrejme. Hádam, by ste mi nepovedali, že to nie je pekná loď. No a potom sme si sem mohli dať napríklad túto balistu sem hore. OK. To vyzerá ako veľmi kvalitná loďka. Jedna balista. Čiže sme tam dali ten grape shot Canon. Toto. Aj to tam môžeme dať. No zaujímavé. Bude fungovať. Čiže máme tri tieto... Ja neviem, jak to nazvať ani. Nevadí. A mortar. Možno kanon je lepší, by som povedal jak mortar. A môžeme dať potom ešte balistu na zadný, na zadný štítovník. Počkaj, ona nedokáže strieľať tak, že by strieľala. To je divné. Keď ho dáme sem dole. OK, tam by nevedeli tí ľudia prísť potom do tej balisty. Keby sme ho dali akože takto, troška na A potom by sme tam dali tie one... Uh... Dobre, nebudeme špekulovať. Takto to je to dobré. A keby chceme nejaký armor, tak to má všetko wooden armor. Dobre, keby sme dáme steel wall, tak by to bolo drahšie. Dáme si steel wall akože iba na tie dôležité štítovníky, ako keby. To by dobre celkom, to sa mi páči. Dobre, a teraz by sme to savely. Save. Dobre, máme to hotové. A teraz môžeme ísť na našu základňu. A normálne si tú loď môžeme tu vybrať. Koľko bude stáť, som zvedavý. 616 a napríklad táto loď Bubu, pardon, Bubo. už škoro som mu postavil nechtiac. Nepostavil som ju však. Asi nie. Uh, build ship. Sú tu aj zaujímavé loďe. Napríklad táto stojí 2800. a my chceme tu našu postaviť. <laughs> Dáme ju stavať, kámo. Vyzerá celkom dobre, nie? Má tu bojové systémy, tu má dielo. Počkaj, čo je to je sterilizer? Čo to znamená? Počkaj, to je, sa má volať loď. Aha! USS Interfúzer. Okej. Okay. Hmm. Čo je toto? Je, keby keby chceme dve vyrobiť. Chcem len jednu zatiaľ. Výborne. My, diváci, máme pripravenú novú loď. Som zvedavý, či ju môžeme dať k tejto druhej. Spice Agency Ó, oh, lebo máme nový výskum ukončený a teraz kebyže chceme toto, môžeme to dať výborne milí diváci, fajnový. veľmi sa teším z tejto hry, dúfam, že aj vy ste šťastní lebo veľmi unikátna hra veľmi unikátna hra, by som to pomenoval no a teraz neviem, či je tí tých dve... a tí dve lode sú asi spolu, by som povedal teraz si naberajú sa to znamená, že my máme dve bojové lode máme USS Interfúzera a Inhibitora á to je super. Počkaj, možno že iný by sme mohli premenovať. Rikvidátor sa bude volať. OK. To je veľmi, to je, toto je veľmi taká zaujímavá hra, by som povedal. Ja, to, ja tomu normálne neverím, že niekto môže sa takúto naozaj veľmi zaujímavú hru a veľmi sa s nej teším. Čo je to? New Age Downs. OK, čiže budeme mať väčší unrest tým pádom. Zatiaľ sa nezdá, že by bol väčší unrest. Aj skutku naozaj zaujímavá hra. Vy môžete potom fajtiť, ale fajtenie si pozrieme v ďalšom dieli, milí diváci, pretože teraz budeme končiť. Takže ďakujem veľmi pekne za vašu pozornosť.